príjemný deň, opäť sa počujeme pri podcaste Môj dom. Neoddeliteľnou súčasťou každého rodinného domu, a nielen toho nášho, je prístup k vode. Čo to obnáša, ako dostať vodu do domu a čo všetko treba urobiť preto, aby tiekla pri otočení kohútika. O tom sa budem dnes rozprávať s docentkou Janou Peráčkovou z katedry technických zariadení budov na Stavebnej fakulte Slovenskej technickej univerzity. Pani docentka, ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Vítajte. Ďakujem aj ja za pozvanie. Dobrý deň. V predchádzajúcej epizóde podcastu sme sa s mojím hosťom rozprávali o téme elektriny a vnímam to tak, že ten moment, kedy riešime prívod vody na pozemok, je vlastne ten istý ako aj v prípade elektriny a teda by mal byť súčasťou inžinierských sietí. Aké teda sú spôsoby, ako priviesť vodu do rodinného domu? V zásade máme dve alternatívy. Prvou a odporúčanou je pripojenie nášho domu na verejný vodovod, vodovodnou prípojkou. Druhá alternatíva je vlastný zdroj, ktorý môže byť studňa. Čo rozhoduje o tom, že na ktorý z týchto zdrojov sa pripojiť, alebo teda aké sú ich výhody, nevýhody? Ako náhle máme v blízkosti nášho pozemku verejný vodovod, myslím si, že je prirodzené, aby sme sa napojili na ňo priamo bez toho, aby sme riešili aj ďalší zdroj. Avšak, ak napríklad kúpime pozemok, kde už je zrealizovaná studňa, vtedy je múdre premyslieť si, že budem vodu využívať napríklad na užitkové účely, na zalievanie záhrady, napríklad umývanie auta, upratovanie, čistenie povrchov a tak ďalej. A pitnú vodu teda využívať z verejného vodovodu, čím ušetrím teda aj tú pitnú vodu. Je nejako definovaná tá vzdialenosť od verejného vodovodu? Potrebujem mať dom postavený v nejakej špeciálnej vzdialenosti? Áno, sú tu určité limity. Odporúčanou vzdialenosťou alebo dĺžkou prípojky od verejného vodovodu, čiže je to potrubie alebo úsek potrubia od verejného vodovodu, až za vodomer. Definujeme vodomer vo vodomernej šachti na hranici parcely alebo za hranicou parcely. Odporúča sa tých 10 metrov, avšak niektorí prevádzkovateľia povolia aj dlhšiu vzdialenosť vodovodnej prípojky, napríklad do 20 metrov, čo je ale podmienkou pri realizácii. Je to vzdialenosť osadenia vodomernej šachty, ak sa dá čo najbližšie k hranici nášho pozemku. Odporúča sa napríklad 1 meter za hranicou parcely už osadiť vodomernú šachtu s vodomerom a uzáver za vodomerom nám vlastne končí vodovodnú prípojku. Za ňou už ideme buď v areáli pod terénom až do nášho objektu alebo rodinného domu. Hovoríme už o areálovom rozvode vody alebo pitnej vody. Sú nejaké špecifika, ktoré je potrebné z hľadiska zákona dodržať v tomto prípade? Bavíme sa teda stále o vlastne napojení na verejný vodovod, prípadne na budovaní studne. Áno, určite. Realizácia, aj teda projektovanie, realizácia, aj prevádzkovanie vodovodných prípojok a takisto aj kanalizačných prípojok je predmetom a obsahom určitých paragrafov z vodného zákona číslo 364 z roku 2004. Takže podľa tohto zákona postupujú aj prevádzkovateľia verejných sietí vodovodných aj kanalizačných a takisto sa musia riadiť aj stavebníci týmto predpisom. Ak si môžeme v zásade vybrať, máme k dispozícii aj verejný vodovod a napríklad na pozemku je studňa, ktorá z týchto možností je výhodnejšia? Výhodnejšia je, ako som spomínala, z hľadiska kvality a kontroly kvality a hygieny pitnej vody určite pripojenie na verejné vodovody. Z jednoduchého dôvodu, ak by sme prevádzkovali len studňu ako zdroj pitnej vody, je už na nás, ako často si dávame robiť rozbor vody, ktorá sa môže v čase meniť a jej kvalitu ovplyvňujú samozrejme aj rôzne napríklad veci, čo sa týka budovania vedľajších objektov, či sa tam objaví nejaký vodný objekt, vodná stavba, ktorá môže ovplyvniť kvalitu tej podzemnej vody. A preto je dôležité, aby si každý stavebník, ktorý plánuje odoberať vodu len zo svojho vlastného zdroja, zo svojej studne, pravidelne kontroloval jej kvalitu.
A môžeme si ju vyvrtať len tak? Že poviem si, že chcem ušetriť napríklad na užitkovú vodu? Dnes už platia prísne kritériá na to, či si môžeme studňu postaviť bez nejakých povolení. Nie je to tak. Hoci sa vo vodnom zákone vyskytuje formulácia, že studňa je jednoducho vodnou stavbou, ale len v prípade, kedy čerpáme vodu zo studne ručne. To znamená bez čerpacieho zariadenia. Ako náhle plánujeme, a dnes je už v našej modernej technickej dobe bežné ponorné čerpadlo alebo iný druh čerpacej techniky, musíme požiadať obecný úrad alebo aj úrad životného prostredia o povolenie túto studňu realizovať. Spomínali ste teda, že je potrebné, keď máme studňu na pozemku, merať jej kvalitu vody. To robíme my, alebo je potom potrebné na to osloviť nejakého odborníka? Určite sú na to špecializované, akreditované pracoviská, ktoré ponúkajú kvalitný rozbor vody zo studne. Sú to nielen chemické a fyzikálne ukazovatele, ale hlavne mikrobiologické údaje a parametre, ktoré sa podľa vyhlášky o kvalite pitnej vody musia dodržať. Čiže to akreditované pracovisko nám presne povie, ktoré chemické parametre sú prekročené, napríklad dusičnany, dusitánik, škodlivé pre ľudský organizmus. V tom prípade je tu ale pomoc v tom zmysle, že je možnosť poradiť sa práve s týmto pracoviskom, ako eliminovať tieto nevhodné zloženia a presne na tú kvalitu, ktorú máme, naprojektovať úpravovňu vody alebo teda príslušné možnosti úpravy tej vody. Čiže vieme si potom prípadne, keď máme nejaké nedostatky, nainštalovať nejakú lokálnu čističku alebo nejaký takýto prístroj? Sú to špeciálne úpravne vody pre, dajme tomu, domáci odber, ktoré sú malorozmerné, sú to rôzne elektromagnetické úpravy alebo zmäkčovače a podobne. Záleží naozaj na tej kvalite, ktorú v studni alebo ktorú voda v studni má. Takže je to individuálne a niekedy stačí veľmi malá úprava a niekedy aj zložitejšia, ktorá býva v technickej miestnosti v rodinnom dome. Dobre, už teda vybrali sme si pozemok, máme nejako v hlave vydefinované, akým spôsobom budeme teda pristupovať ku vode v našom budúcom dome. A aké otázky sa ma môže spýtať projektant alebo architekt, keď za ním prídem práve v tomto ohľade? Určite je to dispozícia rodinného domu, kde chceme mať hygienické zariadenia. Dôležité je rozmyslieť si, aby nebol ten dom príliš rozhádzaný, čo sa týka tých mokrých prevádzok, pretože narastá nám potreba stúpacích potrubí, jednak vodovodných, jednak kanalizačných. Dôležité je ešte rozmyslieť si, napríklad, ak máme dvojpodlažný dom na prízemí, aj na podlaží musia byť tie hygienické zariadenia pre bežnú prevádzku. Musíme mať určité hygienické zázemie pre hostí, aby sme vedeli to samostatné WC s umývadlom umiestniť aj pre hostí, ktorí prichádzajú do interiéru, ale mať aj svoje súkromie v tých väčších kúpeľniach, či už na prízemí alebo na podlaží. Možno by som chcela zdôrazniť, že nemali by sme zabúdať, že raz môžeme byť aj chorí, imobilní alebo starší a preto treba tie hygienické miestnosti navrhovať, aby boli pripravené na tzv. Debarierizáciu, že v tom staršom veku budeme chcieť mať väčší priestor alebo vymeniť vaňu za sprchu, čo je pre týchto ľudí oveľa pohodlnejšie. Čiže pristupovať k návrhu toho hygienického zariadenia, aby sme zahrnuli aj ak to bude nevyhnutné, aj nejaké to zariadenie pre napríklad imobilných. Áno. Takže toto, myslím, že na to upozorní aj projektant, odborník zdravotno-technických inštalácií už pri projektovej príprave a v spolupráci s architektom navrhne to hygienické zariadenie, aby vyhovovalo pre danú rodinu alebo pre to, ako si predstavuje tá rodina
život v rodinnom dome. Môže to byť aj napríklad ovplyvnené starostlivosťou o zvieratko a pripraviť nejaký kút s podlahovým vpustom na osprchovanie domáceho miláčika a tak ďalej. Čiže môžeme aj toto ešte skonzultovať pri projektovaní vodovodu v rodinnom dome. Zaujímavé, že ste podotkli práve tú debarierizáciu, to ma teraz zaujalo. Ako vieme my teda sa už teraz pripraviť práve na to, že niekedy v budúcnosti je možné, že tú kúpeľňu budeme prerábať? Aké možno, že nejaké drobné kroky zvážiť? Zásada je robiť hygienickú miestnosť na prízemí tak, aby pre toho človeka nemusel ísť do väčšieho priestoru hore schodami. Čiže ak si máme vybrať hygienickú miestnosť pre staršieho človeka alebo chorého človeka, určite to bude na prízemí, tam, kde máme vstup priamo z úrovne terénu. Ďalej sú to vstupné dvere, ktoré by mali byť napríklad minimálne 800 mm široké, svetlý rozmer, aby sa tam napríklad vozíčkár aj s obsluhou komfortne vošiel. Mali by to byť von otváravé dvere. To sa dá ale prerobiť. Dôležitý je ten otvor, ktorý by sme mali už pri tom návrhu pre zdravú populáciu navrhovať. Ďalej je to v vodoryse priestor s priemerom 1500 mm, ktorý by sme mali zachovať pre imobilného človeka na vozíku, aby sa tam mohol komfortne pohybovať. A určite napríklad je tu aj pre zdravú populáciu, aj pre ľudí s nejakým handicapom možnosť spojiť napríklad WC s bidetom do jedného zariaďovacieho predmetu, ktorý je komfortný, zaberá málo miesta. A pri tej zdravej populácii napríklad máme vedľa seba bežne záchod a vedľa bidet pre intimnú hygienu, ale je vhodný aj pre deti, aj pre starších ľudí. Vieme to urobiť aj v jednom zariaďovacom predmete, čiže hygienu aj očistu na menšej ploche a ten komfort je zaručený nie len tým, že sa nemusíme premiesňovať, ale je tam okrem prívodu teplej vody aj napríklad ventilátor a dá sa osušiť, čiže je tam absolútny komfort pre ženy, pre deti, pre starších ľudí. To vrele odporúčam. Takže to sú také asi základné veci a určite myslieť na to, že ak by to mala byť hygienická miestnosť pre imobilných alebo na vozíku, mala by tam byť bezbariérová sprcha, ktorá predstavuje odtok vody v úrovni podlahy a ak nejaká vanička, tak s maximálnym rozdielom podlahy a dnom vaničky 2 cm, tak aby sme mali čo najnižší alebo najmenší rozdiel podlahy voči tej vaničke. Vráťme sa ešte teda k téme projektu. Čo je akoby povinnou súčasťou jeho návrhu? Áno. Už pri prvom stupni projektovej dokumentácie, ktorým je projekt pre územné rozhodnutie, je súčasťou projektovej dokumentácie projekt zdravotno-technických inštalácií alebo projekt zdravotnej techniky, ktorú musí vypracovať inžinier, ktorý má autorizačné osvedčenie z Komory stavebných inžinierov, že má teda vedomosti a môže projektovať zdravotno-technické inštalácie. Treba sa vždy obrátiť na odborníka. Vieme si to zistiť aj v rámci web stránky Komory stavebných inžinierov, že projektant má teda potrebné vzdelanie a môžeme mu plne dôverovať. Takže odporúčam vždy sa obrátiť na odborníka, ktorý má danú problematiku naštudovanú a hlavne vie poradiť materiály, vie, kadiaľ má viesť potrubné systémy, koordinovať vodovod, kanalizáciu aj s inými profesiami, ktoré vstupujú, čiže vykurovanie, vzduchotechnika a tak ďalej. Takže vyvarujeme sa tým chybám, ak si povieme, že nepotrebujeme, urobíme si to nejak na kolene, neodporúčam v žiadnom prípade. Okrem prívodu vody musíme teda v rodinnom dome riešiť aj vlastne čo s odpadovou vodou. Aké teda máme možnosti v tomto prípade? Je to presne ruka v ruke projekt vodovodu a kanalizácie, čiže projektant zdravotnej techniky vyrieši nielen rozvod vody v dome, ale aj čo s odpadovou vodou, ktorú delíme na dve základné kategórie a je to voda splášková z hygienických zariadení z kuchyne a ďalej je to voda zrážková.
ľudovo povedané dažďová voda, zrážková preto, lebo tá zrážková voda z povrchového odtoku vlastne nám odteká zo strešných konštrukcií, ale aj z terasy, z balkóna, aj zo spevnených plôch, napríklad nejaké parkovisko, státie pre auta a tak ďalej. Takže projektant zdravotnej techniky navrhne aj odkanalizovanie celého objektu. Je ideálne, ak je v ulici verejná kanalizačná sieť delená, to znamená zvlášť je splašková, zvlášť je dažďová kanalizácia, ale ak nie je, odporúča sa dnes v prvom rade vodu buď zbierať do akumulačnej nádrže, hovorím teraz o dažďovej vode, a využívať ju na tie užitkové účely, ktoré sme spomínali v úvode. Alebo ak je jej prebytok tejto dažďovej vody, môže sa vsakovať na pozemku priamo tam, kde dopadne, čo myslíme ekologicky a environmentálne, a teda vodu neodvádzame a nezaťažujeme stokové siete, ale necháme ju tam, kde dopadne, čiže na našom pozemku. Takže je to vlastne projekt spoločne vodovod a kanalizácia, ktorý ide na schvaľovací proces v rámci projektovej dokumentácie a je nutnosťou a súčasťou projektu už od územného rozhodnutia cez stavebné povolenie až po realizáciu stavby. Takže všetky 3 stupne musia mať projekt zdravotno-technických inštalácií. Pokiaľ opäť nemá dom napríklad napojenie na verejnú kanalizáciu, a teraz moja otázka smeruje práve na spláškovú vodu. Ak má možnosti? Predpokladám, že asi jedine vybudovať žumpu a vlastne ju pravidelne čistiť. Áno, máme tam tiež 2 možnosti. Buď je to domová čistiareň odpadových vôd, ktorá ale musí byť samozrejme odsúhlasená na úrade životného prostredia s tým, že by sme vypúšťali prečistenú vodu do nejakého recipientu, potoka alebo nejakého povrchového zariadenia, ale je to prísne a naozaj dnes je to menej schvaľovaná možnosť. Častejšie, ak nie je teda verejná kanalizácia v blízkosti pozemku, musí stavebník realizovať žumpu, ktorú musí pravidelne vyvážať, a odporúčam, ak teda je verejná kanalizácia, neváhať a neriešiť žumpu, ale pripojiť sa na verejnú stokovú sieť. Dobre, prichádzame teda do štádia hrubej stavby. A kedy v štádiu hrubej stavby musíme myslieť na inštaláciu potrubí? Je to úplne od začiatku. To znamená, ak kladieme už základové pásy, musíme mať projekt kanalizácie, pretože už tam sú prierazy na ležaté zvodové kanalizačné potrubie, ktoré má najväčšie dimenzie a teda sú aj najväčšie prierazy práve v tej základovej konštrukcii. Ak máme podzemné priestory v rodinnom dome, tak vlastne tam takisto zasahuje už kanalizácia, ktorá je zavesená napríklad pod stropom prvého podzemného podlažia v ležatej časti, teda tej podpivničenej, a odtiaľ, podobne ako vodovod, vstúpa potrubie, či už kanalizácie alebo vodovodu, do vyšších nadzemných podlaží cez stúpacie vetvy, ktoré odporúčam každé podlažie mať uzatvárateľné, čiže ak máme rodinný dom s 2 podlažiami, mať na stúpacom potrubí uzatváracie armatúry, či už ventily alebo kohúty, aby sme si mohli odstaviť určitú časť, čiže napríklad horné podlažie, ak sa tam niečo vymieňa, batéria a tak ďalej, tak spodná časť beží, máme to v plnej prevádzke a poschodie máme uzavreté počas tej úpravy alebo nejakých zásahov pri údržbe rozvodných sietí. Ako sa aplikujú už vlastne aj tie stúpacie potrubia a tak ďalej? Je to formou drážkovania alebo ako to prebieha na tej hrubej stavbe? Áno, toto je na projektantovi zdravotnej techniky, ktorý musí nájsť miesto ideálne pre rozvody vody aj kanalizácie. Niekedy sú vedené v blízkosti seba, vodovod, kanalizácia, napríklad dažďové odpadové potrubie. Ak je pri plochých strechách, musí byť vedené vnútrom v objekte. Ak máme šikmú strechu, potom sú tam žľaby ako odvodňovacia sústava strešnej konštrukcie, a odpadové potrubia sú inštalované na fasáde objektu. Takže projektant musí presne vedieť aj vzhľadom na strešnú konštrukciu, aj vzhľadom na umiestnenie hygienických zariadení, kde navrhne zvislé rozvody,
Čo je dôležité, musí to navrhovať tak, aby nás nerušili hlavne hlukom. Vieme, že aj dážď, ktorý počujeme, niekedy je príjemný, ale niekedy v tých potrubiach ruší. Takže aj toto musí zohľadniť projektant a preto odporúčam nájsť odborníka autorizovaného, ktorý na toto myslí a možno nám poradí aj druh potrubia. Sú protihlukové potrubia na kanalizačné systémy, sú veľmi kvalitné vodovodné potrubia, ktoré takisto majú dobré vlastnosti aj z hľadiska hluku. Samozrejme ich treba zaizolovať, aj rozvody studenej, teplej vody, aj cirkulácie. Takže musí byť na to špecialista, odborník, aby nám to dobre naprojektoval. Potrebujeme samozrejme odborníka na návrh, ako ste teraz povedali. A je potrebné, aby aj tú realizáciu vykonával špecializovaný odborník, alebo môžeme to nechať na realizačnú firmu? Určite si nechajme poradiť, ak je realizačná firma, ktorá má dobré skúsenosti s realizačnými firmami v oblasti zdravotno-technických inštalácií. Môžeme si nechať poradiť alebo naozaj vypýtať referencie od ľudí, ktorým firma realizovala vodovod, kanalizáciu, aby mali referencie aj z dlhodobého hľadiska, či tam nie sú poruchy, či tá firma zodpovedá za realizáciu, či príde v rámci ešte teda záručnej lehoty v prípade nejakej havárie. Môže sa stať samozrejme poistná udalosť. Sú to veľmi dôležité veci, pretože voda môže byť nebezpečná v úvodzovkách a aj pri novostavbe akýkoľvek zlý spoj, nekvalitne zalisovaný spoj alebo nekvalitná montáž môže narobiť veľmi veľké škody v objekte. Keď sa dostaneme k dokončovacím prácam už v interiéri, tam sa bavíme napríklad do inštalácií sanity a tak ďalej. Sú nejaké špecifika, na ktoré si napríklad v tomto prípade dať pozor, okrem vyslovene výberu sanity aj z nejakého dizajnového hľadiska? Áno, na toto by som chcela upozorniť, že ľudia veľmi dávajú dôraz hlavne na ten vizuál, na ten finálny pohľad do tej hygienickej miestnosti a nedávajú dôraz na to, čo nevidíme, na kvalitu potrubí, na kvalitu izolácie, na kvalitu rôznych materiálov, ktoré vo vodovode a kanalizácii máme a ktoré nevidíme. Takže často, bohužiaľ, dochádza k poruchám pod omietkou, dochádza k poruchám v podlahe a my sme nútení rozbíjať krásne obklady, teda dávať dole zariaďovacie predmety, drahé batérie, drahé inštalačné materiály. Takže treba dávať pozor aj na ten materiál, ktorý zabudujeme a ako ho zabudujeme do tej stavby, hoci ho nie je vidieť, pretože potom, bohužiaľ, ak je nejaká poistná udalosť, tak všetko, čo vidíme, aj tak musíme deinštalovať, dávať dolu, rozoberať a opravovať. Takže na toto by som chcela veľmi upozorniť. Takže pred finálnou aplikáciou, alebo áno, pred aplikáciou napríklad obkladov, vieme nejako si aj zhodnotiť, alebo zavolať si niekoho, kto nám povie, že môžete to položiť, je to v poriadku? Za všetky tlakové skúšky potrubia, vodovodu a skúšky tesnosti, aj plynotesnosti kanalizačných systémov zodpovedá realizačná firma, ktorá preberá aj záruku za prácu. Musí previesť skúšky, z ktorých sa realizuje zápis, stavebník dostane presne ohodnotenú sústavu, či už vodovodu alebo kanalizácie, má doklad, že prebehla a na základe toho sa môžu teda zakryť tieto inštalácie a už len esteticky dovytvárať, či už obkladom alebo samozrejme batériami, výtokovými armatúrami, splachovacími zariadeniami a vo finále tými krásnymi zariadovacími predmetmi, ktoré si vyberáme. Vy ste sa už tej témy dotkli. Ja som si ju teda zámerne nechala nakoniec. Spomínali ste teda zber práve zrážkovej alebo teda dažďovej vody. Aj práve teraz pri súčasnom stavebníctve, kedy sa kladie veľký dôraz na udržateľnosť. Poznáme ešte nejaký iný spôsob zberu zrážkovej vody? Alebo ako ju dokážeme zbierať? Ak máme napríklad veľkú plochú strechu alebo aj sedlovú strechu, je veľmi vhodné zbierať alebo akumulovať zrážkovú vodu do tzv. Akumulačných zberných nádrží, ktoré inštalujeme pod úrovňou terénu, ak máme miesto na pozemku. Vrele to odporúčam, je to bežný systém, ktorým
ekologicky pristupujeme a šetríme pitnú vodu. Touto dažďovou vodou môžeme minimálne splachovať, upratovať a polievať záhradu. Hovoríme potom aj o tzv. Delenom vodovode v objekte, ktorý nesmie byť prepojený s pitným rozvodom, aby nedošlo ku kontaminácii pitnej vody z verejného vodovodu. A zároveň teda, ako som povedala, šetríme hlavne pri tom splachovaní pitnou vodou, pretože zdá sa mi dosť neekonomické, aby sme v súčasnej dobe splachovali pitnou vodou, ktorá je veľmi vzácna, a mali by sme prejsť naozaj na vodu užitkovú práve z tejto zadržiavanej, akumulovanej zrážkovej vody. Takže vrele odporúčam, možno vyvstane otázka, čo ak tej dažďovej vody máme málo a je jej nedostatok. V tomto prípade sa každá akumulačná nádrž doplňa pitnou vodou z verejného vodovodu. V prípade teda nedostatku doplňame nádrž pitnou vodou. Ak naopak je jej prebytok, tak túto vodu buď využívame na závlahu, alebo ide do vsakovacieho zariadenia na pozemku. Takže nechávame tú vodu priamo tam, kde dopadne, a hospodárime s ňou účelne, ekonomicky a hlavne ekologicky. Musíme ju zbierať v dnešnej dobe? Alebo samozrejme je tu to presvedčenie, ale či je to nejako aj regulované zákonom alebo vyhláškami? Bohužiaľ, u nás zatiaľ nemáme ani dotácie na to, aby si stavebník s nejakým príspevkom mohol túto akumuláciu zriadiť. Takže je to na tom ekologickom myslení a na investíciách, ktoré stavebník rieši vo vlastnej réžii. Práve preto sa tieto zariadenia na využitie zrážkovej vody zatiaľ u nás veľmi neaplikujú. Je to veľká škoda, pretože stále je tá voda ešte relatívne lacná na to, aby sme akumulovali, a ľudia si radšej zaplatia za tú pitnú vodu. Ale verím, že tá cena vody stále bude stúpať a my budeme musieť pristúpiť k týmto technickým riešeniam. Bolo by veľmi vhodné, ak by sa naozaj aj štátne orgány, podobne ako sú príspevky na solárne systémy alebo fotovoltické systémy, podujali aj na to, aby bol príspevok na akumuláciu a využívanie dažďovej vody aspoň v rodinných domoch. Takže keď napríklad staviame teda nízkoenergetický dom alebo dom v triede A, sa snažíme teda, áno, keď máme práve tieto akumulačné zariadenia na zber dažďovej vody, nepomôže nám to? Nepomôže nám to, pretože hodnotenia. Nie je to energetická záležitosť. Čiže rozumiem. Je to záležitosť využívania a hospodárenia s vodou, ale myslím si, že naozaj v blízkej budúcnosti to bude reálne a čoraz viac stavieb, aj menších, čiže aj rodinných domov, bude toto zariadenie využívať a bolo by to veľmi, veľmi vhodné z hľadiska ďalších generácií, ktorí prídu po nás. Ďakujem. Skúsme si možno tak iba stručne zosumarizovať dnešnú epizódu. Čiže aké sú tie najdôležitejšie momenty v rodinnom dome z pohľadu využívania vody? Ja skúsim teda. My sme riešili niekoľko tých momentov, tých fáz. Riešili sme pri výbere pozemku, riešili sme samotný projekt, realizáciu a teda v zásade na konci sme sa dotkli práve tej témy udržateľnosti, čo je akoby to najdôležitejšie, na čo by ľudia možno nemali zabudnúť, na čo sa vy možno stretávate s tým, že akoby robia chyby. Chcela by som upozorniť na to, že každý majiteľ rodinného domu vidí už len faktúru pri spotrebe vody v objekte, avšak my by sme sa mali trošku zamyslieť aj nad tým, ako tú vodu využívame, či môžeme ešte šetriť, či môžeme využívať zrážkovú vodu. Čiže tie elementy, ak aj bývame a nevyužívame zrážkovú vodu, môžeme zmeniť, môžeme byť ekologickí, môžeme ju začínať využívať, potom nebudeme platiť za odvod zrážkovej vody zo strešnej konštrukcie, čiže zhodnotí sa nám to aj vo financiách. Tá návratnosť je ešte veľmi dlhá. Priznajme si, že naozaj, ak zriadíme využitie zrážkovej vody v dome, tak tá návratnosť sa pohybuje možno aj 10-12 rokov, pokiaľ sa nám začne vrácať to, čo sme do tých zariadení dali, lebo nie je to len akumulačná nádrž, je to aj čerpacia technika, je to úprava vody a tak aj to vsakovacie zariadenie. Takže je to dosť nákladná záležitosť, ale ekologicky zmýšľajúci ľudia už v súčasnej dobe tieto zariadenia inštalujú. Takže ako využívame vodu? Aby to bolo ekologické, ešte by som upozornila aj na to, pri dlhšom
opustení rodinného domu, ale aj možno, keď ideme na dlhší víkend, uzatvárať prívod vody v objekte alebo v rodinnom dome. Mal by byť okrem hlavného uzáveru vo vodomernej šachte aj priamo za obvodovou stenou v rodinnom dome, aby sme nemuseli vybiehať a uzatvárať ventil vonku v exteriéri, ale vždy uzavrieť vodu, aby sme mali istotu, že pri tej našej neprítomnosti nedošlo k nejakej havárii alebo tá voda netečie. Takže to sú také praktické veci, na ktoré by sme nemali zabudnúť. A ak máme tú studňu pravidelne kontrolovať minimálne raz za rok, aby sme si urobili rozbor vody a boli v pohode a kľudní, že máme dobrú, kvalitnú pitnú vodu. Ďakujem veľmi pekne, pani docentka, že ste teda prišli medzi nás. Ja som sa teda dnes rozprávala s docentkou Janou Peráčkou z katedry technických zariadení budov na Stavebnej fakulte Slovenskej technickej univerzity. Ďakujem teda za vhľad a za veľmi dobré pointy práve k tejto téme. Vy, milí poslucháči a poslucháčky, vám odporúčam, pokiaľ budete mať akékoľvek iné otázky práve ohľadne vody v rodinnom dome, kliknúť si k nám na mojdom.sk alebo na ASB.sk, prípadne prečítať si naše printové časopisy, kde sa teda dozviete rôzne dôležité informácie práve aj o tejto téme a možno nájdete práve odpovede na svoje otázky. A ja teda ešte raz veľmi pekne ďakujem, pani Peráčková, že ste boli medzi nami. A ja ďakujem. Prajem ešte pekný deň.